Dámy a páni, vitajte na tlačovej konferencii predstaviteľov strany Hlas, sociálna demokracia v parlamente. A na jej úvod mi dovolte hneď odovzdať slovo nášmu predsedovi pánovi Petrovi Pellegrinimu. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, dovolte, aby sme mene strany Hlas, sociálna demokracia reagovali aj na začiatok schôdze Národnej rady Slovenskej republiky, ktorá sa dnes začala, ale zároveň, aby sme sa vyjadrili aj k aktuálnym otázkam a veciam, ktoré sa aj počas tohto alebo predchádzajúcich dní udiali alebo dejú. Možno začnem od konca a dovolte, aby som zareagoval hneď na príhovor a vyhlásenie pani prezidentky Slovenskej republiky, ktorý sme si mohli pred malou chvíľkou pozrieť. Veľmi pozorne sme spolu s kolegami očakávali, čo pani prezidentka povie, respektíve na ktorú stranu sa v tomto celom prikloní. A poviem vám, že som od nej neočakával, že sa prikloní buď na východ alebo na západ, ale veľmi som si želal, že sa prikloní k svojim vlastným občanom Slovenskej republiky a že sa prikloní k záujmom Slovenska a toho, čo si národ slovenský o tomto celom myslí. A tým som myslel, že pani prezidentka sa prikloní k tomu, čo si slovenský národ žiada, a to je pokoj a kľud a upokojenie celej tejto situácie, s tým, že som očakával, že pani prezidentka zároveň uistí občanov Slovenskej republiky, že vláda robí všetko preto, aby Slovenská republika dokázala zvládnuť prípadnú migračnú krízu, že nás poinformuje, ako je spokojná s výkonom jednotlivých rezortov, že sama preverila pripravenosť na tieto veci, že dokážeme sa o nich postarať, že dokážeme ich ubytovať, že dokážeme ich stravovať a dokonca dokážeme na hraniciach oddeliť aj prípadných ľudí, ktorí nie sú utečencami a chceli by zneužiť túto situáciu na vstup do Európskej únie, tých vrátiť naspäť a tí, ktorí utečencami sú, tých posunúť ďalej. Čakal som, že pani prezidentka uistí slovenskú spoločnosť a náš národ o tom, že Slovensko je plne pripravené zvládnuť aj prípadné výpadky elektrickej energie, výpadky plynu, výpadky dodávok akýchkoľvek iných energií, ktoré by mali fatálny dopad na chod slovenského hospodárstva aj život občanov Slovenskej republiky. A čakal som, že pani prezidentka zároveň upokojí občanov Slovenskej republiky a oznámi nám, že od vlády má uistenie, že sme perfektne pripravení aj na odrazenie prípadných kybernetických útokov, ktoré by mohli ohroziť našu infraštruktúru a chod tých najzákladnejších služieb v štáte, jedno od ktorej strany by tieto kybernetické útoky prichádzali. Žiaľ, pani prezidentka zasa skôr obhajovala svoju pozíciu prezidentky, možno majestát prezidentského paláca, ale vôbec sa neprihovorila ľuďom a neupokojila ich, že máme vládu, ktorá by bola schopná túto situáciu zvládnuť. Naopak, okrem tých pekných diplomatických rečí, s ktorými mnohé sa dá súhlasiť, samozrejme, že treba situáciu riešiť a tak ďalej, žiaľ záver, ktorý povedala, je, že víta, aby sem pomaly čoskoro prišli jednotky NATO a posilnili tak východnú hranicu NATO aj na území Slovenskej republiky. Žiaľ, toto je jediné posolstvo, ktoré som si z pani prezidentky zobral, hoď mala pekné reči o územnej celistvosti a tak ďalej a tak ďalej. Slovensko dnes žije úplne inými problémami. Odmietam tú hru na vojnu zo strany ministra Naďa, ministra Korčoka, ktorí tu už rozprávajú o raketách a zbraniach, ktoré zasiahnu Slovensko. Heger je skrytý niekde v kríku, opäť ho nepočuť, hoci ide o najťažšiu situáciu možno v jeho doterajšej politickej kariére, kedy by mal po nezvládnutom covide aspoň predstúpiť pred ľudí, že zvládne aspoň takúto politickú situáciu. Žiaľ, vláda namiesto toho, aby ľudí ukludnila, že sme schopní čeliť tým skutočným hrozbám, ako je migračná hrozba, energetická hrozba, kybernetické útoky, na to odpoveď žiadna. Naopak, namiesto ukludnenia, táranie o potrebe prítomnosti ďalších vojenských a vojenských jednotiek na východnej hranici, hoď všetci tvrdíme, vrátane tých krajín, ktorých sa to týka, že žiadna agresia a už vonkoncom niesmerom k Slovensku nehrozí. Veľmi ma mrzí tento postoj a čakal som od vystúpenia pani prezidentky viacej, že bude prezidentkou občanov a že sa k ním prihovorí, aby ich uistila, že sa nemáme čoho báť. Žiaľ, iba priliala oheň do ohňa, a základné posolstvo je, že súhlasí s tým,
aby Slovensko bolo posilnené o jednotky NATO, ktoré budú ochraňovať východnú hranicu Severoatlantickej aliancie, aj keď teda všetci tvrdíme, že nebude nikdy vykonaný útok na Severoatlantickú alianciu. A hoc NATO tvrdí, že nikdy Ukrajine ani vojensky nepomôže v prípade útoku, pretože Ukrajina nie je súčasťou NATO. Toľko k vyhláseniu pani prezidentky. Zároveň, keď sledujete rokovanie parlamentu od začiatku dnešnej 13. hodiny, je mi to veľmi ľúto, že musím skonštatovať, že zasa sa tu už niekoľko hodín rozpráva o nejakom ospravedlnení. Plné správy dnes budú toho, ako poslankyňa Tabak vbehla za rečnícky pult k pánovi poslancovi Sujovi a ten nevedel, ako sa jej má ubrániť a tak ďalej a tak ďalej. Toto je vážený obraz dnešnej politiky na Slovensku. Pán generálny prokurátor Žilinka je tu už 2 dni predvolávaný na koberce rôznych výborov, ktoré nič iné nezaujíma, len čo to bol v tom Rusku, prečo tam bol a na čo tam bol a čo to tam vlastne riešil. Dámy a páni, myslíte si, že toto trápi slovenského občana? Nejaká jedna služobná cesta generálneho prokurátora do Ruska, ktorý tam bol na oslavách, vrátil sa a ďalej si robí svoju robotu a už sme aj zabudli, kedy tam bol a koľko dní tam strávil? Očakával by som, že tieto výbory, všetky, ktoré sa tu dnes takto nacvičujú, alebo čo to robia, nechcel som povedať škarečí výraz, na generálnom prokurátorovi, očakával by som, že tu budú predvolávať ministra zdravotníctva, aby nás informoval, čo ide robiť slovenský minister zdravotníctva s tým, aby zamedzil prípadným hromadným žalobám slovenských zdravotníkov, ich odchodu do zahraničia. Nič. Čakal by som, že tu bude na koberec predvolávaný na takéto výbory Richard Sulík, aby nás informoval, ako je Slovensko pripravené, ak by od zajtra prestal prúdiť plyn alebo došlo k kolapsu elektrickej a prenosovej sústavy na Slovensku. Nič. Čakal by som, že tu bude ako na koberec chodiť minister financií, ktorý nám bude rozprávať, ako ideme bojovať s vysokými cenami potravín, s vysokými cenami energií, s vysokými cenami pohonných hmôt na Slovensku. Slovensko je jediná krajina, ktorá v tejto oblasti nerobí ale absolútne nič, hoc vidíme, aké obrovské balíky investujú pre svojich občanov okolité krajiny. Nič. Všetkých tu zaujíma nejaké ospravedlnenie, ktoré už 4 hodiny je v parlamente, a všetkých tu zaujíma nejaká služobná cesta generálneho prokurátora Žilinku do Moskvy. Absolútne nepodstatné veci a o témach, o ktorých teraz by sme urgentne mali hovoriť, žiaľ, nikto nehovorí. A preto my budeme v Hlase o tomto veľmi hlasno a jasne hovoriť. Každý jeden deň budeme pripomínať tejto vláde, čo je jej úloha, čo je jej robota. Nie hrať sa na veľkých politikov, ktorí vyriešia konflikt medzi Spojenými štátmi, NATO, Ukrajinou a Ruskom. Nech sa starajú o to, čo sa starať majú, o občanov svojej krajiny, o ľudí, ktorí na Slovensku žijú, ktorí potrebujú vedieť, či zvládnu ceny energii aj zaplatiť nejakým spôsobom, či si budú môcť dokázať nakúpiť potraviny, ktoré potrebujú, ktoré idú rapidne hore. Či tu vôbec ešte zostane nejaká domáca výroba potravín a poľnohospodárskej produkcie, keď všetko postupne začneme nakupovať v zahraničí, lebo tie vlády sa o ľudí starajú a tie ceny sú tam už teraz podstatne nižšie. Dámy a páni, na tejto schôdzi je 80 bodov, ale ak by som ju chcel zaramcovať, tak poviem, že sa bude týkať troch zásadných vecí. Na tejto schôdzi sa bude rozhodovať o tom, akým spôsobom si Slovensko bude hájiť svoju suverenitu a či zostáva aj naďalej zvrchovaným štátom, ktorý si môže povedať, čo sa bude alebo nebude na jeho území diať. Na tejto schôdzi sa rozhodne, či Slovensko zostáva naďalej demokratickým štátom, alebo sme už v rukách koalície, ktorá sa neštíti zneužiť moc na hocičo, len aby sa pri moci udržala. A na tejto schôdzi sa rozhodne aj, či Slovensko zostane sociálnym štátom. Ostatné zákony, to sú technického charakteru, možno niektoré pomôžu, niektoré neublížia, nie sú ničím dramatické. Ale na tejto schôdzi, po podpise tento týždeň, budúci týždeň bude zaradená aj zmluva o vojenskej spolupráci medzi Spojenými štátmi a Slovenskom. Pani prezidentka nevyužila svoju možnosť vyvrátiť akékoľvek podozrenia, či je alebo nie je text tejto zmluvy v súlade s ústavou a rozhodla sa, že tentokrát sa tomu rozumie sama lepšie ako ústavný súd a takúto zmluvu poverila ministra Naďa tento týždeň v Amerike alebo v Spojených štátoch podpísať. Nevyvrátil nikto pochybnosti ani generálnej prokuratúry, ani iných, ktorí hovoria, že niektoré ustanovenia môžu byť v rozpore s ústavou, respektíve môžu znamenať stratu suverenity. Ba dokonca pani prezidentka svojou interpretačnou doložkou potvrdila, že keď tú zmluvu čítala,
tiež sa jej zdali ustanovenia kadejaké rôzne a snažila sa ten text vylepšiť interpretačnou doložkou. Uvidíme, aký bude text interpretačnej doložky Spojených štátov. Predpokladám, že tie požiadajú o to, aby sa takáto doložka nikdy nezverejnila. Keďže ten samotný proces je zle načasovaný, diskusia absolútne neprimeraná, nikto nevyvrátil pochybnosti, ktoré tam sú. A sú to tie štyri podmienky, ja ešte raz opakujem. A chcem požiadať všetkých múdrych, ktorí komentujú aj postoj Hlasu k tejto veci. Pozrite si moje vyjadrenie v tlačovej agentúre, ktoré som dal ako predseda vlády v roku 2019 k tejto veci, kde som povedal, ako predseda vlády nikdy na rokovanie vlády nedovolím predložiť zmluvu, ktorá by narúšala ústavu Slovenskej republiky, zvrchovanosť, suverenitu Slovenskej republiky, alebo ktorá by zakladala možnosť prítomnosti cudzích vojsk na našom území bez toho, aby sme my o tom mohli slobodne rozhodovať. Toto som povedal v roku 2019 a na tomto si trvám aj dnes. A neotočili sme ani len o centimeter v tomto pohľade. A ja si dovolím tvrdiť, že tieto štyri podmienky nás nikto nedokázal doteraz uistiť, že v tej zmluve riziko nepredstavujú. A preto chcem veľmi jasne znovu pripomenúť, že Hlas v prípade budúcotýždňového hlasovania takúto zmluvu určite nepodporí a nikto z 11 poslancov Hlasu tak za túto zmluvu v parlamente nezahlasuje. Druhý, ešte dôležitejší moment, ktorý nás tu čaká, je návrh z dielne koalície na zmenu ústavy Slovenskej republiky. Dámy a páni, ak sa bude schvaľovať tento paškvil, ktorý má vrátiť moc do rúk ľudí až od roku 2024, alebo ak tento zákon neprejde ani do druhého čítania, aby ho mohlo možné opraviť, dovolím si povedať, že to bude čierny deň slovenskej demokracie, kedy sa slovenská vláda, slovenská vládna koalícia otočí vlastným občanom chrbtom a povie im, vy ste nám dobrí len vtedy, keď nás máte voliť. A keď robíme samozrejme nekvalitnú prácu a ste s nami nespokojní, nemáte právo sa nejakým spôsobom vrátiť k tomu, aby sme mali predčasné voľby. My zahlasujeme samozrejme za návrhy, ktoré privedú možnosť urobiť predčasné voľby a referendum o predčasných voľbách ešte v tomto období. Určite podporíme aj návrh na uznesenie o vyhlásení referenda z dielne opozície a žiadame naozaj vládnu koalíciu, aby urobila všetko preto, čo slúbila a zmenila ústavu tak, aby vyhlásenie o predčasných voľbách a referendum mohlo sa naozaj aj konať. No a na záver som povedal, že bude sa na tejto schôdzi rozhodovať, či Slovensko zostane sociálnym štátom. A prečo to hovorím? Pretože ani na tejto schôdzi žiaľ nie sú pripravené vládou zásadné zákony, ktoré by reagovali na ťažkú ekonomickú a sociálnu situáciu obyvateľov tejto krajiny. Chcem pripomenúť, že Hlas na túto schôdzu podal niekoľko zákonov. Je to návrh na zníženie DPH pre gastro na 5% v tomto roku, 10% budúci rok, ako záchranu tohto celého segmentu, aby títo ľudia dokázali prežiť a udržať pracovné miesta. Zároveň hovoríme o extrémnom naraste cien energií. Uvedomte si, že už je to jednoducho tak. Ja som teraz strávil s kolegami ďalšie 3 dni na strednom a východnom Slovensku a keď počúvate tie osudy tých ľudí, keď vy dokonca v správach ukazujete chudákov seniorov, ktorí vám veľmi pokorne, lebo tak sú naučení, povedia, áno, všetko zdražuje, no iné nám nezostáva, len sa ukrátiť na niečom inom a skúsiť ešte viacej aj z toho mála ušetriť. A v tejto situácii jednoducho nikto nechce podporiť ani návrh, aby sme plošne odškodnili určité skupiny obyvateľstva. Rakúsko oznámilo včera alebo predvčerom balík 1,7 miliardy eur, minimálne 150 eur pre domácnosť na ceny energií, v prípade, že ide o domácnosť s nízkym príjmom, 300 eur. Na Slovensku nič. Preto Hlas prišiel s návrhom, o ktorom sme hovorili už aj predtým, aby slovenský senior, každý jeden, bez ohľadu na to, či je alebo nie je očkovaný, dostal 200 eur, s ktorými by mohol vykryť extrémny nárast cien potravín a energií. Ten návrh tu je, takisto ako zníženie DPH na gastro. Stačí len zahlasovať. A z tohto miesta naozaj chcem požiadať všetkých príčetných poslancov tohto parlamentu, prosím, zahlasujme za, je to pre ľudí. Nedajme sa balamutiť, že nie sú peniaze. Ušetrené máme peniaze aj z bonusu očkovacieho, ktorý nie všetci využili. Máme, dnes sa zverejnilo, že štát hospodári lepšie ako minulý rok, preto tie zdroje tu musia byť. A ešte raz, my nehovoríme o tabulkách, my nehovoríme o deficitoch a percentách, my hovoríme o ľuďoch, reálnych ľuďoch, rodinách, ktoré na Slovensku sa boja, ako prežijú tento rok, rodinách, ktoré bez pomoci vlády budú chudobnieť. A mne je to veľmi ľúto, že minister financií sa postaví a povie, musíme sa zodpovedne správať k verejným financiám. Keby to aspoň robil,
rozhajdákal miliardy a ľuďom odpovie, že sa musíme postaviť k verejným financiám zodpovedne. Je to totálna hanba, je to totálny výsmech a dnes si ľudia majú prečítať, že ideme nakúpiť 158 tankov, alebo čo to sú za pásové veľké, samozrejme, bojové vozidlá pre armádu za 1,5 miliardy eur. A na to už máme peniaze? Na to už máme peniaze a dôchodcom povieme, že im ani tých 200 eur obyčajných nemôžeme dať? Lebo na to nie sú peniaze? Tak mi vysvetlite, čo sú priority tejto vlády? Na čo sa to tu hrajú? Chcú zbrojiť a nechať ľudí, aby chudobneli a nemali čo do úst? Alebo sa konečne zobudia a začnú pre tých ľudí niečo robiť. Preto pripomínam, že tie návrhy tu sú. A ja dodržiavam slovo, keď raz Hlas povedal, že bude kritizovať, bude dávať aj návrhy. A je tu aj tretí návrh. Videli ste dnes, že na pôde výboru Národnej rady prišiel vysvetľovať minister zdravotníctva, že čo asi tak skúsi urobiť, aby zachránil zložitú situáciu nedostatku záchranárov, hrozbe veľkých hromadných výpovedí slovenských zdravotníkov. Aj tu chceme odpovedať. Hlas predložil návrh zákona o zmene štátneho rozpočtu. Je už na tejto schôdzi, kde navrhujeme z rezervy, to znamená nie zobrať niekde z luftu, ale rovno z rezervy rozpočtu, ktorá tam je, 500 miliónov eur a presunúť do sektoru zdravotníctva, aby tak slovenské zdravotníctvo a ministerstvo mohlo garantovať nejakú stabilitu slovenskému zdravotníckému personálu, pretože už posledný rok sa rútime do vážnych, vážnych problémov a to nie je kvôli covidu. To je jednoducho kvôli tomu, že všetky okolité krajiny za posledný rok a pol výrazne investovali do zdravotníctva. Táto vláda za 2 roky neurobila ale vôbec nič. A je mi ľúto, a táto vláda je tu už skoro 2 roky a za chvíľku prejdeme líniu, kedy ministri tejto vlády budú vo vláde dlhšie, ako som bol ja, predseda vlády a moji ministri. A potom už duplom stratia akúkoľvek možnosť, aby sa vôbec vyhovárali na to, že čo predchádzajúca vláda. O pár mesiacov budú títo ľudia vládnuť dlhšie, ako vládla moja vláda, ktorá vládla 2 roky. Potom sa ich budem pýtať, čo spravili oni a potom kľudne môžeme porovnávať, čo sme urobili v konkrétnych sektoroch za posledné 2 roky našej vlády my a čo urobili títo páni, pretože to bude veľmi jednoduché. My vymenujeme zoznam vecí, u nich budú svietiť veľké nuly. Takže tie návrhy tu na stole sú. Ešte raz, na tejto schôdzi sa bude naozaj rozhodovať o tom, či sme alebo nie sme demokratickým štátom, či táto vláda umožní vrátiť moc naspäť do rúk ľudu zmenou ústavy, či sme zvrchovanou krajinou a či sa tu bude viesť naozaj seriózna a ťažká diskusia o tom, či Slovensko potrebuje momentálne alebo nepotrebuje takúto obranú dohodu a či sme ešte stále sociálnym štátom a táto Národná rada a poslanci sú schopní hlasovať aj za svojich občanov a za ich potreby, alebo sa budeme len pozerať a budeme sa tváriť, že sme veľký politický hráč na svetovom nebi a zabudneme sa postarať o svojich ľudí. A o tomto budeme od dnes hovoriť každý jeden deň a budeme poukazovať na to, čo robia iné vlády a čo naša vláda nerobí a budeme prichádzať s ďalšími návrhmi, pretože takto si myslím, že postupovať musíme. A žiaľ, táto vláda to nerobí. A budeme to robiť, aj keď je to ako hádzanie hrachu na stenu. Budeme to robiť dovtedy, kým možno raz sa nezobudia a pochopia, že oni sú tu pre ľudí a nie preto, aby si užili teplé ministerské miestečka. Ďakujem veľmi pekne. Ešte poprosím pána Richarda Rašiho o pár slov ku zdravotníctvu. Ďakujem pekne. Keď skončí pandémia, tak nám tu vznikne ďalšia obrovská kríza v zdravotníctve, pretože prebieha doslova do písmena v čase pandémie exodus slovenských zdravotníkov do okolitých štátov. Okrem rekordného počtu lekárov a sestier nám odchádzajú aj záchranári a všetci ostatní a keď aj zvládneme po zdravotnej stránke pandémiu, môže sa stať, že po pandémii sa nebude mať kto o našich pacientov v nemocniciach a na ambulanciách starať. Dnes sme na začiatku rokovania Národnej rady predložili procedurálny návrh, kde sme požiadali ministra zdravotníctva, aby prišiel do Národnej rady a informoval nás o všetkých opatreniach, ktoré ministerstvo zdravotníctva robí na to, aby nám lekári, slovenskí lekári, neodchádzali zo slovenských nemocníc, ambulancií, záchraniek, z diagnostických zložiek a z ostatných častí. Bohužiaľ, vládna koalícia zamietla aj tento návrh, aby sme boli informovaní o tom, čo ministerstvo zdravotníctva pre našich zdravotníkov a cez nich aj pre našich pacientov robí. Ako povedal Peter Pellegrini, máme jednoduché riešenie, ktoré nikto nespochybnil. Aj na výbore pre zdravotníctvo, kde boli zástupcovia sestier a záchranárov, jednoznačne odznelo, že jediné peniaze, ktoré sú ihneď prítomné a ihneď použiteľné, bez toho, aby sa narúšal celkový deficit štátneho rozpočtu, sú peniaze z rezervy vlády, ktorá mimochodom aj v minulom roku nebola v objeme stoviek miliónov minúta.
Čiže sú to peniaze, ktoré sa dajú použiť i hneď a ktoré nám môžu zastabilizovať našich zdravotníkov a ktorí môžu priniesť aj nové lieky pre našich pacientov, aj nové prístroje, zastabilizovať aj naše ambulancie, aj nemocnice, aj všetkých ostatných. Je to zákon o štátnom rozpočte, kde presunom 500 miliónov eur z rezervy vlády do systému zdravotníctva vieme vyriešiť naozaj mnohé problémy lekárov, nemocníc, ambulancií, sestier, záchranárov a všetkých ostatných. Stačí za to len zahlasovať, dá sa ten návrh upraviť, dá sa zaistiť to, aby peniaze išli k poskytovateľom, aby neostali v poisťovniach. Všetko je riešiteľné, ale chceme upozorniť, že ak sa toto teraz neurobí, tak už nikto nezabráni tomu, aby záchranári neodchádzali a zdravotníci neodchádzali do okolitých krajín, kde vlády skokovito navyšovali platy práve preto, aby si ich pre svojich pacientov udržali. My nechceme, aby naši slovenskí zdravotníci sa starali o ľudí, ktorí to potrebujú, ale žijú v iných krajinách. Chceme, aby ostali pri našich lôžkach a na našich ambulanciách. Nech sa páči, teraz je priestor pre otázky. Televízia Teatri. Dobrý deň, Lenka Ježová Teatri. Ak by som mohla, aby som sa ešte vrátila tej interpretačnej doložke. Aj prezidentka v rámci toho svojho vyhlásenia potvrdila, že tá interpretačná doložka, ktorú dala americká strana, má rovnaké obsahové znenie ako tá, ktorú vypracovala práve slovenská strana, že sa tým jednoznačne vylúčujú tie obavy, ktoré ste tu aj vy popisovali. Ak to teda bude zverejnené, ukáže sa, že to tak naozaj je. V takomto prípade by ste teda podporili v parlamente. Nie, pretože interpretačná doložka nie je záväzne právny dokument, platí len to, čo je v zmluve a v prípade akýchkoľvek aj rozporov a možno aj súdnych procesov na nejakom medzinárodnom súdnom dvore by sa vychádzalo len z toho, čo je napísané v samotných článkoch a nie je to, čo si kto predtým predstavuje. Keď to pani prezidentka takto videla, tak mala tlačiť na to, aby tieto ustanovenia, ktoré ona dovysvetľováva vo svojej interpretačnej doložke, boli tak napísané aj v samotnej zmluve. Nevidím dôvod, prečo to tam nemohlo byť. Je to skôr hasenie toho, že vláda nezvládla vyjednanie toho finálneho textu, ktorý je ešte horší, ako má podpísaný aj Viktor Orbán v Maďarsku. Prezidentka v prejave povedala aj to, že si nemáme nechať diktovať od Ruska nič, či si môžeme pozvať sem nejaké spojenecké vojska, zároveň, že Ukrajina má právo sa sama rozhodnúť, koho chce mať za spojencov, čo sa týka aj vstupu do NATO. Zároveň minister Korčok vás a aj Roberta Fica vyzval, aby ste jednoznačne povedali, kde stojíte vy v tomto spore Ukrajina versus Rusko, tak aby ste mohli jednoznačne povedať, kde stojíte. Ja jednoznačne stojím na strane Slovenska a ľudí, ktorí žijú na Slovensku, to znamená, nič z toho, čo povedala pani prezidentka, ja nespochybňujem. Áno, my máme právo sa rozhodnúť, čo sa bude na našom území diať. A ja tvrdím, že tu sa nič nedeje a preto tu netreba vyvolávať vojenské vášne a pozývať sem ešte nejakú armádu, aby nás tu strážila. Pred čím? Nevidím dôvod. Hoď sme samozrejme súčasťou NATO a máme aj vlastnú armádu, do ktorej investujeme nemalé prostriedky. Ak ste sa ma pýtali ešte druhú vec, že pani prezidentka ešte povedala, že nesmie nikto prikazovať Ukrajine, čo? No to v poriadku, veď nikto jej ani neprikazuje a Slovensko jej takisto nič neprikazuje a to je normálny postoj, ktorý môžeme mať. Ale na čo sa zaplietame do nejakého vojenského konfliktu hrotením situácie a strašením ľudí, že už pomaly na nás sú namierené zbrane a tak ďalej a že sem treba posilniť východné krídlo. Doteraz sme si žili v pokoji ako člena NATO. A boli sme si vždy schopní plniť svoje záväzky a ja som ako predseda vlády sa snažil naplňať záväzky voči NATO a ani ich nejakým spôsobom nespochybňujem, ale ako člena NATO máme právo povedať aj to, že či si tu tie vojska želáme alebo nie. A prečo keď si väčšina ľudí tie vojska tu neželá, prečo ona na silu chce, aby sem prišli? Toto mi vysvetlite. Koho je ona prezidentkou? Tých ľudí, čo tu žijú, ktorí jej v prieskume povedali, že viac ako polovica si myslí, že problémom je aj iná strana, nielen Rusko. Napriek tomu sa rozhodla toto spraviť. Toto nie je o geste, aby o nás niekto pochyboval. Slovensko je súčasťou Severoatlantickej aliancie a my v hlase to nespochybňujeme. Slovensko je súčasťou EÚ a nikto to nespochybňuje. Ale buďme v prvom rade Slováci, by som poprosil. Slováci alebo občania Slovenskej republiky, aby som teda do toho zaradil aj iných, ktorí tu žijú. A hajme si vlastné záujmy. Hoď ako súčasť NATO, hoď ako súčasť EÚ, ale buďme v prvom rade Slováci. Tak ako je v prvom rade Viktor Orbán Maďar. A háji si záujmy Maďarskej republiky, aj preto je dnes v Moskve, aby sa s Putinom rozprával o tom, čo sa deje a zároveň si potvrdil dobré, super lacné ceny pre maďarský plyn, ktorý my ako Slováci žiaľ nemáme, lebo nikto do tej Moskvy samostatný kontrakt pre Slovensko nešiel spraviť. To sú tie dva rozdielne postoje a nikto nespochybňuje našu účasť na to. Len sa konečne správajme ako suverénny štát, ktorý má právo na vlastný názor a nie ten, čo nám niekto z niekade zatelefonuje.
Ak ešte môžeme jednu tému, určite ste zachytili, že Smer poslal otvorený list predsedovi parlamentu ohľadom šéfa NKU a voľby. Už aj včera koaliční partneri povedali väčšinou, že oni by chceli si postaviť vlastného kandidáta. Jedine Juraj Šeliga sa vyjadril, že by to malo byť tak, ako v minulosti, že opozícia. Vy si tiež myslíte, že by sa mali zachovávať tie nepísané pravidlá? Mne je vôbec ľúto, že sme túto otázku museli otvoriť, pretože ja považujem za automatické, že sa dodržujú nejaké štandardy a tradície a že pozícia predsedu Najvyššieho kontrolného úradu Slovenskej republiky vždy patrí pri voľbe opozícii. A mňa veľmi vyrušili vyjadrenia koaličných poslancov alebo politikov, ktorí naznačujú, že by si mohli navoliť aj svojho. A som rád, že predseda parlamentu dnes odsunul tú samotnú voľbu až na marcovú schôdzu a my ako opozícia máme možnosť diskutovať o spoločných kandidátoch až do 17. februára. Hlas bude mať záujem takisto prísť na diskusiu s našimi niekoľkými návrhmi, o tých menách ešte teraz hovoriť nebudem, ale budeme mať ambíciu postaviť niekoho šikovného a ja som presvedčený, že ešte aj toto pravidlo, ak v slovenskom parlamentarizme prelomíme, tak už potom treba povedať, že na Slovensku vďaka tejto vláde už neplatí ale vôbec nič. Vôbec nič. A nejaké dlhoročné tradície, nejaké pravidlá sa správania táto vláda kompletne rozbije a potom už naozaj si tu nasledujúce vlády budú môcť robiť hocičo a škaredo sa to tejto vládnej koalícii vráti. Takže ja pevne verím, že sa zachovajú tak, ako sa majú zachovať a že o tom, kto bude predseda NKÚ, ktorý bude primárne kontrolovať vládu, ktorá je dnes pri moci, bude môcť rozhodnúť opozícia. Nech sa páči, ešte nejaké otázky z vašej strany? Televízia Markiza. Áno, Gabriela Kajtrová Markiza. Ja nadviažem na to NKÚ asi rovno. Ono sa síce hovorí o nepísanom pravidle, že išlo o opozičného kandidáta, ale tí, ktorí si to pamätajú, hovoria, že to nebol úplne tak celkom opozičný kandidát. S návrhom na pána Mitrika prišiel pán Frešo a zvolila ho s najväčšou pravdepodobnosťou koalícia v tajnom hlasovaní a opozícia hlasovala za iných kandidátov. To znamená, že či naozaj platí tá premisa, že vždy ide o opozičného kandidáta, zároveň teda napríklad pri UVO, to nebol opozičný kandidát v týchto kontrolných orgánoch, takže či ten argument o opozičných nominantoch je naozaj taký nepriestrelný? No, tak ja sa vás pýtam skôr inak. Prečo nepoložíme otázku, že či táto vláda by sa teda nemala správať inak, ak kritizovala, že tá predtým bola zlá? Prečo sa furt my pýtame, čo sa stalo v minulosti? Ja len zopakujem, ja som pri tej voľbe bol, vtedy som bol predseda parlamentu, a ten návrh na predsedu NKÚ pána Mitríka predložil Pavol Frešo, ktorý bol aj predsedom SDKÚ a nebol vtedy vôbec žiadny koaličný poslanec, ale bol opozičný poslanec a preto išlo vyslovene o kandidatúru z dielne opozičného poslanca. Ja si myslím, že Karol Mitrík ukázal veľmi jasne, že ani len trochu svojimi kontrolnými zisteniami a vyjadreniami nešetril vládu, ani moju, ani vládu Roberta Fica. Skôr naopak a preto nikto ho nemôže podozrievať, že bol lokajom vlády. Táto vláda by konečne mohla niečo urobiť už aj sama a nie len sa porovnávať minulosti. A mňa veľmi aj mrzí, že mnohí ste ochotní akoby brániť ich blbosti a ich veci, ktoré naozaj nezvládajú tým, že či aj náhodou aj v minulosti sa taká chyba neurobila. Pán Pelegrini, my samozrejme dávame otázky opačného charakteru. Nemyslím teraz vás, tým, ale tak sme sa nejako naučili, takže že... Takže nikto aj... tu samozrejme neobhajuje vládu, len dávam proti otázku. Ja hovorím, že táto vláda by mala dodržiavať pravidlá, tak ako sa dodržiavali v minulosti a o ktorých sama kričala. Ak im to už toto budeme tolerovať, že kvôli tomu, že niekedy v minulosti, teraz nehovorím pri pánovi Mitríkovi, niekde inde sa mohla stať chyba, že ich to opravňuje tiež tieto chyby robiť. Veď to by bolo ako keby, čak keď ten ukradol, tak aj my ukradneme a už nič sa nemôže stať, lebo aj ten ukradol. Tak prečo by sme aj my nemohli? Veď to takto nemôže fungovať. Preto ja som presvedčený, že pri NKÚ má mať opozícia toto právo, pretože inak sa už stratí už absolútne delenie akejkoľvek kontroly funkcie opozície voči koalícii a táto koalícia už porušila všetko, čo mohla. Naozaj všetko. A viete, že aj vy sa už niekedy na to ťažko pozeráte, aj médiá, len už neviete, čo s tým, tak už to nejako, už to len ide. Hoď na to upozorníme, ale škandály typu dnešných ministrov, ktoré by u nás rezonovali mesiac minimálne, aby ste sa ma pýtali, pokiaľ by som nezostrelil Vlčana, dovtedy by ste ma nepustili z tlačovej konferencie, ako môžem tolerovať ministra, ktorý dá svini 4,5 tisíc a minister financií pošle deťom 28 centov na detské prídavky, že ako tento človek tam môže byť. Tu je to tak
My sme už raz takí, povie vládna koalícia a za jeden deň je po škandále a nikto o tom nepíše. Takže neustále vyhováranie sa na históriu nemá v tomto prípade význam. Prosím, tlačte ich aj vy do toho, že by sa konečne mohli správať ako demokrati, pretože ich označujete mnohí v médiách, že členovia demokratických koaličných strán, tak by som poprosil, keby sa takto demokraticky už konečne aj začali správať. Pokiaľ ide o to chystané referendum, už máte predstavu o tom, ako by mohla znieť tá otázka o tej americkej dohode, či sa tam chce spomínať nejaké slovo základne, alebo či to má byť adresované do budúceho času s tým, že by sa ako keby rátalo, že tá zmluva už je prijatá, ale proste, že či už máte jasno, aby to, ako to bude znieť tá otázka? Sú to rokovania ešte, samotný petičný výbor, takže ja to nechcem tu teraz rozprávať, to si povieme pri stole, pretože áno, tá otázka sa môže týkať dohody ako takej, ale otázka sa môže dotýkať aj vojenských základní ako takých, pretože dnes to môže byť jedna krajina, inokedy to môže byť aj druhá krajina. Takže toto ešte nechávam otvorené a naozaj bude záležať až na definitívnom rokovaní. Najbližšie 2 týždne, myslím, máme čas, aby sme ustálili všetky 3 otázky a potom vás oboznámime presne, čoho sa budú týkať. Ja len avizujem, že ak sa budú týkať naozaj konkrétne toho, čo by mala pani prezidentka po schválení, prípadnom schválení parlamentu spraviť, aby dobre rozmýšľala, či v tomto prípade počká, alebo nepočká na výsledok petícia prípadného referenda, ak sa bude tá otázka nejakým spôsobom prelínať so samotnou zmluvou. Ale to nám ukáže až čas, pretože ja teraz o detailnom znení tej otázky nechcem hovoriť. To si chceme nechať až po výsledku spoločného rokovania všetkých opozičných strán, ktoré sa toho zúčastnia. K situácii na ukrajinskej hranici vy hovoríte, že nič sa nedeje a máme sa upokojiť. Chcem sa spýtať, že či vám bolo jasne vysvetlené a ako chápete vyše 100 000 vojakov ruských na tých hraniciach, že či vy máte jasno v tom, čo tam tí vojaci robia? Nenúte ma k takým nejakým polemikám, pretože tak ako je z jednej strany 100, neviem koľko tisíc ruských vojakov, z druhej strany je 100 000 ukrajinských vojakov. Tak keď sa spýtate Rusa, čo si myslí o tom, tak on povie, bojíme sa, lebo Ukrajina dala na svoju hranicu 100 000 vojakov. Možno, že chcú na nás zaútočiť. A Ukrajinec zase povie, bojíme sa, lebo Rusko má na našich hraniciach 100 000, tak my máme tam svojich 100 000, aby náhodou na nás nezaútočili. Tak viete, aj z jednej, aj z druhej strany sú tam tie vojska, takže to už nie je na nás, aby sme to hovorili. Samotný ukrajinský prezident hovorí, že neočakáva žiadnu vojenskú aktivitu. Samotní ruskí predstavitelia hovoria, že nejdu do žiadneho veľkého konfliktu, pretože nedáva logiku, preto na čo by bola Rusku Ukrajina? Taká krajina, ktorá momentálne má vážne ekonomické a iné problémy, čo by s ňou robili? Veď to by bola obrovská záťaž pre celú federáciu Rusku. Preto ja len nabádam k tomu, my ako Slovensko, samozrejme sme súčasťou aliancie, plňme si záväzky, ale nehrajme sa na spasiteľov sveta. My sa hlavne postarajme sami o seba. Veď nás tu nakoniec nie, že prevalcuje ruský tank, nás tu prevalcuje 50 000 ukrajinských utečencov. To bude väčší prúser pre Slovensko. Alebo keď nám nepríde plyn, to je väčší problém pre Slovensko. Ja len nabádam, že keby pán premiér povedal ministrovi Naďovi aj Korčokovi, dobre, veď už sa zahrajte na vojakov, všetko, už rakety spomínajte, aj tanky a inváziu, ale keby ste sa trošku starali aj o to, ako sa tu na Slovensku žije. A ja si momentálne dovolím si to tvrdiť. A už som v politike chvíľu, keď sa opýtate človeka, hoci ktorého na území Slovenska, či sa viacej bojí nejakého konfliktu na ukrajinsko-ruskej hranici, alebo sa bojí toho, že či dokáže zaplatiť potraviny a elektrinu v tomto roku, tak vám garantujem, že vám odpovie B. To znamená, že sa bojí, že či zaplatí potraviny a elektrinu a plyn. A nie, že či bude nejaký problém na rusko-ukrajinskej hranici. My prosím vás, sa najprv postarajme sami o seba a potom sa starajme o ostatných. Prepáčte, že to tak sebecky poviem, ale ešte raz, sme v NATO, ale aj v NATO môžeme mať svoju pozíciu, či tu chceme alebo nechceme presunúť tú prítomnosť vojsk. Keď to Litva, Lotyšsko a Estonsko chcú, nech sa páči, to je ich rozhodnutie, ale slovenský občan, keď povie, že to nechce, tak aj v rámci NATO nás k tomu nikto nemôže nútiť. Takže ja neviem, prečo sa tu vyvoláva nejaký súboj, že kto momentálne tu nechce niekoľko tisíc vojakov, tak je proti NATO, je proti EÚ, proti spojencom, proti Ukrajine. Vôbec nie, ale pripomínam, NATO nikdy vojensky nepomôže Ukrajine. Lebo to nie je členský štát NATO. NATO samotné nikdy. Ešte poslednú vec mám, a je to na pána Kmeca, ktorý možno náhodne stojí v treťom rade. Vy ste zahranično-politický expert tejto strany. Ako ja nebudem chodiť okolo horúcej kaše, vy ste boli proste veľvyslancom v USA. Vaše názory boli doteraz, alebo možno ešte stále, do veľkej miery prozápadné. Prečo túto tému nekomunikujete vy? Ja vždy ako veľvyslanec som presadzoval proslovenské názory, aj proslovenské pozície, či už som bol veľvyslanec v USA alebo vo Švédsku, takže ja odmietam hrať sa na tieto
vojny, či je niekto proruský alebo proamerický. A ja si myslím, ako povedal Peter Pellegrini, je veľmi dôležité sa pozerať na tú situáciu z pohľadu toho, že či chceme deeskalovať napätie, alebo chceme prispievať do zvyšovania tohto napätia. Vidíte, že na ruskej strane sú nejaké návrhy. Možno sú radikálne, ale tu ide o to, aby sme sa na tieto návrhy pozerali a začali k ním rokovať. Prebiehajú nejaké rokovania. Existuje normandský formát, ktorý teraz momentálne sa zintenzívnil. A ja si myslím, že je veľmi zbytočné teraz rozprávať o nejakom navyšovaní počtu vojsk NATO, či už je to na Slovensku, či Maďarsku, či Bulharsku, kde tiež prebieha veľmi intenzívna celospoločenská diskusia, či je toto cesta k deeskalácii napätia. Takže ja si myslím, že poďme sa pozerať na ten negociačný formát a dajme trošku nabok teraz toto rinčanie zbraní a navyšovanie počtov na jednej alebo na druhej strane. Takže ja si myslím, že my musíme mať názory slovenské. Keď už hovoríme o tých vojakoch, tisíc vojakov, ktoré nám NATO ponúka, ja som stále ešte nevidel vyhodnotenie bezpečnostnej situácie na Slovensku. Prečo tých vojakov potrebujeme? Ako sa tento konflikt potenciálny na ukrajinsko-ruskej hranici môže preklopiť na Slovensko. A tu už hovoríme o krízovom manažmente, ktorý je tiež stavaný na druhú kolaj. Stále hovoríme o nejakých vojenských riešeniach. Takže poďme sa rozprávať obsahovo. Ja som nevidel v parlamente debatu o bezpečnostnej situácii na Slovensku. Takže to je veľmi dôležité, že najprv dialog a potom rozhodnutie, či už o 1000 vojakov, alebo o 5000. Ďakujem. Ešte posledná vec. Ktoré z tých ruských požiadaviek sa podľa vás dajú aspoň zvážiť, akceptovať, alebo čím sa dá výjsť v ústrety? Rokovania s Ruskom prebiehajú už od 90. rokov, keď sa rozpadol Sovietsky zväz a padla železná opona. Koncom 90. rokov sa tieto Rusko západné rokovanie rozpadli tým, že krajiny začali vstupovať do NATO, takže sú narušené určité medzinárodnoprávne dohovory, či už je to zmluva o konvenčných ozbrojených silách, alebo zmluva o otvorenom nebi, kde sa treba vrátiť za rokovací stôl, pretože tá situácia, ktorá nastala v 90. rokoch, už je úplne zmenená. A bez toho, aby sme Rusko vtiahli do rokovaní o budúcej európskej architektúre, nevyriešime európsku bezpečnosť. A nevyrieši to ani ďalšie rozširovanie NATO. Pretože Rusko chápe rozširovanie NATO ako svoju hrozbu. A preto, ak chceme rozprávať o celoeurópskej bezpečnosti, do ktorej patrí aj Rusko, tak musíme rokovať aj s Ruskom. A čo teraz s Ukrajincami, ktorí v tom NATO chcú byť? Nikto neberie právo Ukrajine rozhodovať sa. Rusy im ho berú. NATO sa zatiaľ nerozhodlo, že chce Ukrajinu vo svojich radoch. Nevyzerá to reálne. Ale Rusko hovorí aj to, že bezpečnosť je nedeliteľná v Európe. To je aj základný helsínsky princíp. Takisto bezpečnosť jednej krajiny nemôže byť budovaná na úkor druhej krajiny. To je tiež základný helsínsky princíp. Takže tie princípy treba postaviť na stôl a rozprávať sa o nich, o všetkých. Vrátane právo každej členskej krajiny vybrať si svoje bezpečnostné garancie. Takže tých princípov je viac. Trošku vyberáme čerešničky z torty a potom vyzerá, že tá celoeurópska bezpečnosť je ohrozená. Ešte sú z vašej strany nejaké otázky? Pokiaľ nie, ďakujeme vám veľmi pekne. Vidíme sa nejaké iné dni. Ďakujeme. Opäť v Národnej rade. Ďakujeme. Všetko dobré. Pekný deň. Dovidenia.